To je asi najviac zo všetkých záperov s komármi. Lebo ti dáme go. Tu je ich najmenej zo všetkých záperov s komármi. Trošku viac ako na predošlom zábere s komármi. Tu ich je asi ako na tom prvom zábere s komármi a on je to približené. Tu ich je asi ako na tom druhom zábere s komármi, len zase je to približené. Počítáme ko.